Technická fakulta ponúka možnosť absolvovania ďalších vzdelávacích kurzov. Poďme si niektoré predstaviť. Autoškola Akadémia ako pracovisko Technickej fakulty zabezpečuje výučbu všetkých vodických preukazov od skupiny A až po skupinu C, D, to znamená od motocyklov až po autobusy. Robíme taktiež doškolovacie kurzy, osobitné výcviky, kurzy inštruktorov a kurzy kvalifikačnej karty vodiča, čiže všetky profesionálne školenia, ktoré vodiči potrebujú v rámci svojej práce. V rámci samotných vodických kurzov využívame všetky dopravné prostriedky benzínových vozidiel, naftových vozidiel a takisto elektrického moderného vozidla, ktoré vlastne je zahrnuté do výcviku a žiaci si môžu takisto ako elektrické vozidlo vyskúšať aj jazdu na automate. Máme celé portfólio všetkých možností riadenia motorových vozidiel. Absolvovaním kurzu Tribotechnik študenti získajú vedomosti o priemyselných mazivách a procesoch opotrebenia častí strojov. Kvalifikovaní tribotechnici nájdu uplatnenie v každom výrobnom podniku v oblasti technickej diagnostiky a údržby strojom za účelom ich udržania v bezporuchovom stave. Kurz sa uskutočňuje v spolupráci so skúsenými lektormi zo Slovenskej spoločnosti pre tribológiu a tribotechniku, ktorí pracujú v spoločnosti Slovnaft, a s lektormi z Asociácie technických diagnostikov Slovenskej republiky. Študenti získajú osvedčenie o absolvovaní kurzu, ktorý je akreditovaný Ministerstvom školstva Slovenskej republiky, a kurz je zároveň prípravou pre získanie medzinárodného certifikátu podľa normy ISO po splnení daných podmienok. Technická fakulta je oprávnená organizovať kurzy pre vyšších zvárackých odborníkov. Máme akreditované dve kategórie, 2 stupne. Jeden je medzinárodný zváracký technológ a druhý stupeň je medzinárodný zváracký inžinier. V rámci týchto kurzov vlastne študenti získajú veľký teoretický základ, ktorý pozostáva zo 4 častí. Materiály a ich správanie sa pri zváraní, zváracie metódy a zariadenia, konštrukcia a navrhovanie zvarov, a potom výroba aplikácie. V tej praktickej časti sa vlastne učia zvládať proces zvárania prakticky, z toho pohľadu, aby vedeli teda usporiadať pracovisko, aby vedeli navrhnúť zváracie parametre a v prípade, že ten proces zvárania nejde podľa predstav, aby ho vedeli teda korigovať. Treba povedať, že táto kvalifikácia vlastne dáva študentom možnosť pracovať ako zváracký technológ alebo zváracký dozor, zváracký koordinátor, manažér, ktorý má na starosti zváranie v celej firme a na ktorom je založená potom aj systém kvality vo zváraní. Po úspešnom zložení skúšky vo výskumnom ústave zvárackom získavajú študenti medzinárodný diplom a európsky certifikát, ktorý im umožňuje vlastne pracovať nielen na Slovensku, ale hocikde v zahraničí. Ústav konštruovania a strojárskych technológií v spolupráci s externou organizáciou TUV Nord Slovakia ponúka študentom Technickej fakulty za priateľnú sumu absolvovať kurzy Interný auditor pre systém manažérstva kvality všeobecne i v automobilovom priemysle, pre systém manažérstva bezpečnosti a systém environmentálneho manažérstva. Kurzy sú akreditované Ministerstvom školstva a medzinárodne uznávané. Absolvovaním kurzov študenti získajú osvedčenie. Môžu sa stať členmi auditorských kolektívov a vykonávať interné audity vo výrobných organizáciách. Technická fakulta na základe oprávnenia od Národného inšpektorátu práce pre vás organizuje kurz bezpečnostných technikov. V rozsahu 176 hodín absolvent získa potvrdenie o absolvovaní kurzu bezpečnostného technika a na základe neho môže ísť na skúšku bezpečnostných technikov na Národný inšpektorát práce. Na základe skúšky dostáva osvedčenie. Osvedčenie bezpečnostného technika mu otvára priestor v rámci
všetkých možností, ktoré bezpečnosť práce na trhu práce umožňuje.